Pekný večer všetkým. Vítajte v aule Teologickej fakulty. Ktorí už poznáte náš formát, tak nie je to nejaká prednáška, ktorá má byť nejakým objektívnym tlakom na vás, aby ste počúvali, ale živá debata, diskusia, takže ak sa nehambíte, tak poďte bližšie, aby to bolo trošku ľudskejšie a teplejšie, minimálne kvôli tomu, že budete potrebovať aj vidieť obrazy, ktoré pani Sadovská priniesla. Neviem, ako vzadu vidíte, teda aj kvôli tomu. Takže nech sa páči, ktorí sa nehambíte, príďte dopredu. Témou dnešného večera bude otázka, či patrí súčasné umenie do liturgického priestoru. A našimi hostiami dnes budú výtvarnička Dorota Sadovská, a Andrej Krivda, liturgista a tajomník liturgickej komisie Konferencie biskupov Slovenska. Predtým, než bližšie predstavím našu hostku z Bratislavy, tak niečo o tom, ako fungujú tie teologické večery. Ktorý máte záujem sa pýtať, keďže to má byť diskusia, tak spokojne zdvihnite ruku. Niekto už len hádam bude s mikrofónom behať. Bude, Andrej? Nevieš. Takže niekomu dáme, z bohoslovcov dáme mikrofón. A ak sa nehambíte, tak zdvihnite ruku, mikrofón k vám dôjde. Ak sa budete hanbiť a máte záujem sa predsa len niečo opýtať, môžete si zapnúť mobily a na známej stránke slido.com pod hashtagom teovečer môžete nájsť možnosť pýtať sa digitálne. Ktorá otázka bude vyklikaná, najvyššie tá bude aj položená. Časový horizont diskusie a dnešného večera máme cca 2 hodiny do 8, aby aj bohoslovci mohli ísť ešte na program. A to je už asi všetko. Takže môžeme sa tešiť na predstavenie umenia, na rozhovor o tom, čo môžeme a čo nemôžeme my kňazi v kostoloch robiť a čo môžete vy očakávať v kostoloch, alebo čo sa nedá. Takže na úvod predstavím pani Sadovskú, ktorá študovala na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave s obdržaním magisterského titulu a následne študovala na l'École nationale des beaux-arts de Dijon, takže vo Francúzsku. Počas tohto štúdia absolvovala početné množstvo študijných pobytov a stáží v zahraničí, spomeniem len niektoré, v Stuttgarte, v Kalifornii, v Bruseli a veľa ďalších. Za svoju tvorbu bola niekoľkonásobne ocenená na domácej aj zahraničnej scéne. Jej diela sú tiež zaradené do hodnotných verejných i súkromných umeleckých zbierok na Slovensku aj v zahraničí a ako sa dnes, dúfam, dozvieme, boli zaradené aj do liturgických priestorov nielen na Slovensku. Takže sme radi, že ste medzi nami a teraz už začneme tým, čo sme si na vás pripravili. Ale na rozohratie otázka pre Andreja. Keďže otázka je položená veľmi teologicky, či patrí súčasné umenie do liturgického priestoru, tak kto, ak nie tajomník KBS-ky, by mal odpovedať na túto otázku, takže nech sa páči naozaj zostra oficiálny postoj cirkvi na túto tému. Odpoveď na otázku je veľmi jednoduchá. Patrí a si to vlastne aj uvedomujeme, keď každý si môže pod tým predstaviť, možno povie, že snad nepatrí, ale my máme množstvo umeleckej tvorby po druhom Vatikánskom koncile, ktoré sa uplatňujú. Asi aj vzhľadom na vzácnu hostku, každý automaticky myslí na výtvarné umenie, ale veď my máme množstvo spevov, ktoré sú nové, čiže to je súčasné umenie, nová kompozícia, ktoré sa spievajú v chrámoch. Máme rúcha, ktoré sú nové a nikto s nimi takmer nemá problém, skôr máme problém s tými staršími, hej, to je paradox, že práve chceme to novšie možno pri rúchach. Takže áno, tá všeobecná základná odpoveď je, že áno, súčasné umenie patrí do liturgického priestoru. Pokiaľ ide o to výtvarné, tak možno, že tam je len ten problém, že sú veci, ktoré niekomu sa viac páčia, niekomu menej páčia, je nejaká tvorba, ktorá niekoho vyruší, iného nevyruší, niekto v tom niečo vidí, niekto v niečom nevidí, to je individuálne, ale oficiálne stanovisko smerníc Misála hovorí o tom, že teda všetky umelecké prejavy sú
dovolené alebo prípustné, aby slúžili alebo boli uplatnené v liturgickom priestore. Staré umelecké diela je potrebné zachovať a tak ďalej, ale treba aj uplatňovať nové diela. Usilujeme sa aj o rozvoj nových diel. A to, čo je možno dôležité že pri výbere diel určených pre kostol, je potrebné požadovať skutočné umelecké hodnoty, ktorými by sa živila viera a nábožnosť. No a to je taká všeobecná možno fráza, alebo také jediné všeobecné ustanovenie, o ktorom asi bude treba možno ďalej podiskutovať, lebo sa hovorí o skutočných umeleckých hodnotách. A na to už sú iní odborníci, ktorí musia povedať, čo sú to vlastne z tej skutočné umelecké hodnoty. Tá celá otázka je veľmi zaujímavá. Či patrí súčasné umenie do liturgického priestoru, lebo vlastne my sme si v rámci synodálneho nejakého procesu u nás v Bratislave, možno, že ste o tom počuli, vznikla, ktorá bola zameraná iba čiste práve na ten vzťah cirkvi a súčasného umenia. A vzniklo to vlastne na podnet pápeža Františka, práve celý synodálny tento postup. A prebrali sme všetkých 10 tém, vystriedalo sa 5 ľudí tam a vlastne veľmi emotívne od začiatku bolo, že proste nefunguje to. To súčasné umenie proste v tom liturgickom priestore nie je a nie sme spokojní ani my, ani cirkev, ani nikto skoro. Hej. A že čím ďalej, tým viac sa to ešte rozchádza. A vlastne, keď to aj skončilo, tak my sme si povedali, že budeme pokračovať s diskusiami, tak doteraz sú diskusie práve v Bratislave, pri kostole Kráľovnej rodiny na Teplickej. A vlastne táto otázka vždycky je úvodnou k našim všetkým diskusiám a aktivitám. A treba na to povedať jednu vec, že je vlastne smutné, že sa to pýtame. Hej? Lebo je sa tým určitá nevzdelanosť, že v baroku bolo súčasné umenie barokové. Hej? V stredoveku bolo súčasné umenie stredoveké, v moderne bolo súčasné umenie modernistické a v súčasnosti je súčasné umenie súčasné. No, tak to ešte vzbudí veľa otázok. Ale čo máme chápať pod slovom umenie? Lebo ja nie som ani vytvárnik, ani interpretátor liturgických smerníc. Ja som kňaz, ktorý sa má rozhodnúť splniť to, čo povedal Andrej. A teda, ako to tam bolo, že mám vhodné umenie, či ako to tam zaznelo? Umelecky kvalitné. Takže skutočné umelecké hodnoty. Tak teraz vás poprosím, aby ste nám predstavili, čo to znamená skutočné umelecké hodnoty. Možno aj cez svoje vlastné dielo. Čo to máme chápať pod umeleckými hodnotami? No zase ja nie som konzistorička, takže ja som skôr tá obeť. Ja som v podstate zraniteľná, lebo ukazujem svoje veci, s ktorými žijem už v podstate 30 rokov, nejak intenzívne. A preto si to radšej nechajme na koniec. Takúto krásnu otázku. No, tak. Dobre, tak potom prejdeme na vašu tvorbu. Ja pozbudzujem vás, aby ste... Máme takých 4 až 5 blokov, ktoré pani Sadovská chce predstaviť ako svoju tvorbu. Je predsa naozaj to, asi bude viackrát zdôrazňovať, takže je doma v tom, aby svoju dušu znázorňovala v tom, čo chce predstaviť nám divákom. Takže nech nám najprv predstaví to, čo znázornila a potom my sa môžeme po každom bloku pýtať na to, čo bolo zobrazené. Takže potom sa budem obracať na vás krátke predstavenie, potom naše otázky. Nech sa páči. Tak neviem, či to dobre vidno. To je hodne staré. Už z roku 1997. Volá sa Luminia a je to v bývalej synagóge v Trnave, ktorá vlastne sa počas socializmu stala galériou súčasného umenia. A ja som bola ešte vtedy ako študentka. A sa práve v tých 90 rokoch sa tam viaceré veľmi zaujímavé akcie, vizuálne výstavy sa tam konali. A vlastne ja som tak veľmi cítila ten genius loci, že som si povedala, že ja tam nechcem priniesť nejaké obrazy, ale chcem robiť
s tým samotným priestorom. To znamená, že v podstate jediné, čo som spravila, nechala som namalovať okná, spodné sú červenou a v rozličných červených, vlastne každé okno je v inej. Horná časť ochodza je v modrej a žltá je tam. Takže to sú 3 základné farby, s ktorými dostaneme úplne všetky ostatné farby. A tradične sa nielen v židovskej kultúre vlastne s tým mužským elementom spájala červená farba. A tam aj reálne vlastne sú v synagóge muži a ženy majú taký špeciálny prístup za apsidou. A takže ženy tam z vrchu na nich pozerajú pôvodne. No a vlastne cesto je ten žltý, ako keby transcendentný prvok. Takže máme aj ďalej, toto je taký z boku, vidíte? Takže vlastne je to ako keby taká tekutá farba, že nie obraz, ale ten samotný priestor sa stane umením, že vlastne vy priamo do toho vstúpite. Hej? Takže nepozeráte sa na umenie, ale ste v umení. Hej? Toto je vlastne z tej ochodzy vrchnej. Vždycky je to taká akože trošku iná modra. Cez deň išlo slnečné svetlo donútra a menilo celý vnútrajšok. A v noci naopak prežiarená synagóga to farebné svetlo dávala do tmy. Hej, do toho celého. Takže to sa volalo Luminia. A potom, keď otvárali Kunsthalle v Bratislave v roku 2014, tak ma pozvali, lebo bola výstava 90. aby som urobila ako keby reinštaláciu. A vtedy sme vlastne urobili ako keby v roku 2014 Luminu 2. Takže tu sú úplne zase ten istý princíp, že v podstate ideme do umenia. No. To je tá prvá časť. Myslím, že už sme sa o niečom podobnom s Andrejom bavili. Byť v umení, znova sa vrátim k liturgickému priestoru, lebo kostol, ja neviem, ako ho vnímate vy, liturgický priestor akéhokoľvek druhu, stačí aj kaponka, ale je tiež istým spôsobom umenie, ak sa nemýlim, že Andrej. Takže či by nemali sme sa v kostole, samotnej štruktúre kostola cítiť tiež ako v umení a teda či môžeme rozmýšľať o takejto už úvodnej architektonickej, neviem ako to povedať, architektonického plánovania kostola ako o nejakom druhu umenia. Tak samozrejme, že architektonicky je to vlastne umenie, je ten priestor a veď on aj sa máme tam cítiť inak, na to je ten kostol. My môžeme mať aj tú svätú omšu v princípe na akomkoľvek stole. Vidíme na internete svätú omšu aj na nafukovačke v mori, aj ja neviem, hej, že sa robia také excesy, ale ten kostol sa práve preto využíva, že podporuje to prežívanie, hej, že idem do iného priestoru, ten priestor má na mňa nejak vplývať, no a to je tá úloha toho umenia, že mi sprostredkuje trošku ten nadprirodzený, ja nechcem povedať, že dojem alebo pocit, no neviem, či to sú správne slova, ale to nadprirodzeno. Hej, že zažijem skrze to umenie, ten aj ako priestor samotný, lebo príklad asi môže byť v Barcelone bazilika, hej, kde kto tam bol, tak viete, že tá hra s tým svetlom je tam krásne urobená, hej. Že toto netreba maľovať tie steny ani nič tam robiť, toto hrá farbami a sa to mení podľa toho, ako ide slnko počas dňa. Čiže niečo asi s podobným princípom sa tam Gaudí vyhral a jasne, že ten priestor už komunikuje, hej, to posvetno. No a my sme sa bavili o tom, že ak má byť architektonický priestor, je tvorený nejakým architektom ako umelcom a my sa bavíme o téme, že ako vložiť súčasné umenie do historického priestoru. Historický priestor bol tvorený nejakým umelcom, ktorý mal dobové myslenie a my ideme vkladať do neho súčasné umenie nejakého súčasného umelca. Ako to vôbec zladiť? My sme sa bavili dvaja o stavbe nových kostolov, čo mnohí kňazi by mali vedieť dopredu, že ak budú stavať nový kostol, tak mali by brať do úvahy naozaj myšlienku jedného človeka, ktorý je tak architektom, ako aj, neviem, ako sa to správne povie, tvorcom vnútorného priestoru.
No nemusí byť jeden, ale ako ten tím má urobiť, keď sa už robí projekt k chrámu, tak sa musí robiť komplet. Komplet to Presne znamená... tak. No, Čo to znamená, že... nebýva, no. Hej, že my rozdeľujeme, že budova a potom ideme ju zariaďovať. A to nie je úplne akože správny, alebo korektný, alebo ideálny prístup. Hej. Že to sa musí celé naplánovať naraz. Hoci sa to neurobí naraz, povedzme, je problém finančný a tak, to je samozrejme možno, ale má to byť jasné od začiatku, že ako finálne má ten kostol vyzerať a postupne sa to môže robiť, hej, realizovať. Aby to nebola taká zmeska, čo sa v podstate stalo v tých kostoloch od tých 90 rokov, že asi stratili to výtvarno, lebo výtvarnosť je schopnosť vlastne vidieť celok. Prežívať veci ako nie ako malé výrezy, ale myslieť vlastne v rámci nejakého kontextu širšieho. No a veľmi dôležitý je vlastne ten rešpekt k tomu, čo už je. Hej, že vlastne keď vstupujem do tej synagógy a vidím, že tam je veľmi silné genius loci, proste nezapackať to, ale priamo, a ja som to vtedy tak cítila, a priamo proste počiarknúť to špecifické a to krásne, čo tam je. Hej. A keď dnes máme teda kostol, reálna situácia, rok 2025, naša arcidiecéza má už až na 2 prípady, ak sa nemýlim, už nestávame kostoly, ale iba opravujeme, respektíve doplňame nejaké maľby alebo čokoľvek dovnútra kostola. Ako má vyzerať reálny proces výberu, to aby sme vedeli zase my všetci, ktorí nie sme odborníci, ako má vyzerať proces výberu toho vnútorného umelca alebo zadania toho priestoru, kto môže prísť a ako sa môže vybrať to vnútro? Tak tá komunita, ktorá to chce riešiť, tak asi osloví niekoho, alebo čo si vyhľada. Samozrejme je nejaká diecézna komisia, ktorá to potom posudzuje, dáva nejaké návrhy a tak ďalej, ale to rozhodnutie je v konečnom dôsledku na tej farnosti, no, na tej komunite, je to ich kostol, tak nikto im nebude na silu hovoriť, že toto tam musíte mať, toto tam nesmiete mať. Až ak by išlo nejaké extrémne prípady, tak na to je tá liturgická komisia, ktorá to má potom nejako zabrániť niečomu zlému, aby sa tam nestalo, aby sa neublížilo tomu priestoru. No tak už môžeme sa baviť, že nakoľko úspešne sa to darí tým diecézným liturgickým komisiám v jednotlivých diecézach. Je to podľa cirkevných predpisov kompetencia biskupa, ktorý má na toto odbornú nejakú komisiu, ktorá by sa mala ku každej realizácii vyjadriť. Problémom je, že aj pri kostoloch postavených po 90. roku sa teraz je taký trend, že vyplňajú sa tie tzv. Vyplňanie bielých stien. Hej. Čiže všade, kde je väčšia biela plocha, je veľká tendencia, čo si tam dať. No, nejakú mozaiku, maľbu, čokoľvek. Nevždy to je asi ideálne. No. Niekedy ten kostol bol navrhnutý tak, že tá stena má byť biela. No. Ten priestor to môže poškodiť, hej, v konečnom dôsledku. No. Tak tomu sa ešte budeme venovať, aj tomu, čo sa podarilo alebo nepodarilo pri tom vymaľovaní bielých stien. Takže na vás ešte možno posledná otázka k tejto téme v tomto bloku. Či vy ste boli niekedy prizvaná k tomu, aby ste dali buď svoje stanovisko, alebo sama vyplnili bielu stenu v nejakom kostole v Bratislavskej alebo inej diecéze? Základná vec je, že dobrý výtvarník nie je vyplňovač. Hej? Akože to si ujednoťme. Že není zahusťovať, že není dekoratér, ale vlastne zmyslom je nejakú myšlienku povedať, otvoriť sa pre nejaké prežívanie. Hej. To nie je proste, že neznešíme bielu stenu a rýchlo tam niečo, rýchlo. Hej. Žiadny fast food. No. Tak ak môžem, by som premostila k ďalšej téme. Som vybrala, je to dosť dlhá téma, lebo od roku 95 vlastne moji svety, taký výber z toho, čo som urobila pre nejaký sakrálny, ale aj verejný priestor a také nejaké vysvetlenie k tomu. Takže toto je presne z roku 1995, to som bola študentka. Toto je vlastne na provinciáte spoločnosti Ježišovej na Panskej 11 v Bratislave. Stojí to tam naozaj, teraz má výročných 30 rokov. Medzi tým už im vyplo im svetlo. Hneď to ten krásny dimer. Čakajte. Tak toto je akože z vrchu. To je úplne celostropná nástenná maľba. Ako prvé proste
vymenili stmievač za Clip Club, ešte k tomu hnedý na bielej stene. A vlastne úplne necitlivo. Lebo totiž žltá farba je špecifická tým, tu nemá žiadna iná farba, je to najzraniteľnejšia farba. A keď vlastne má menej svetla, tak ostatné farby sa stmavujú, vlastne zosivejú. Hej? To znamená, že v prítmi, čím už červená není červenou, ale je hnedou a postupne schladne. Ale žltá má tú špeciálnu schopnosť, takoto žlto-oranžová, že keď dáte menej svetla, tak tá sa zmení na oranžovú a potom na takú tlmenú červenú. Je to veľmi, veľmi zvláštne. Hej? To bol úplne ako keby taký ďalší level, ktorý sa úplne hlúpou technickou zážitosťou celý odpílil. To znamená, že vlastne človek prišiel a mohol si nastaviť tú intenzitu, ako chce meditovať v tej kaplnke až do také nejakej oranžovej, hej. No a to je vlastne Panna Mária, tam sú 3 košickí mučeníci, tam máte košický znak. No a tuto je svätý Ignác a vľavo je Veronika a potom je tam svätá Lucia, vlastne ako taký symbol vnútorného vedenia a vlastne symbol tej praktickej nejakej pomoci, hej. Tuto som vybrala, akože to je z 98. To je svätý Sebastian. Momentálne je to zakúpený obraz v Tucson University Museum v Amerike. Cez koronu to vlastne dávali na Instagram, tak ma to tak potešilo, hej, že som si stretla Sebastiana. A je to asi, myslím, 140 alebo 160 cm, nejaký taký obdobník. A vlastne tu vidíme, akým spôsobom som robila s perspektívou, že klasický problém svätého, ako vytvárny problém svätého Sebastiana je, že vlastne je to mužské telo, ktoré je poprepichované šípami. To znamená, že to je vertikála kontra horizontály. Ale keď zmeníte uhol pohľadu a pozrite sa z vrchu, tak zrazu je z toho taký ježko. Je to úplne ako taký obláčik. Zmením trochu, niekedy zmením úplne všetko. A v súčasnosti aj pozeráme na niektoré veci ináč, na tie bývalé. Takže to je také moje rozmýšľanie, že čo, akým spôsobom máme pozerať na to, na históriu, na nás samých. Hej? Tak toto je svätý Sebastian. Toto je vo Francúzsku, čo som robila svoju vlastne diplomovú prácu, keď som tam končila školu. To je vlastne Centrum súčasného umenia. No a strašne som ich tam rozčulila svety, musím to povedať, lebo oni majú totiž zákon laicizácie. Ale napriek tomu som dostala ten diplom. No a už vidíte tam už toho svätého Františka. Toto má 2x2 metre, totiž 190 na 190 a vlastne nájdete všetkých týchto 10 obrazov. Kúpili ich do zbierky po roku 2003. Jeden zberateľ, ktorý ich daroval Slovenskej národnej galérii, takže normálne na www.umenia.sk Podsadovská, tam sú krásne vyzväčšení. Toto bola vlastne v 99. v galérii Priestor, ako keby taká hra z 19. storočí sa umiestňovali obrázky až do takých tapiet, takže robila som kvázi taký priestor. Toto bolo v Žiline 99-2000, vlastne ako keby priestor v priestore. To znamená, ako keby človek si urobil až takú vnútornú kaplnku, hej, v tom profánnom svete. A tento obrázok som dala, aby ste videli, že aký ementál musel byť hore na strope približne. No. A tie nervy, keď mi ten technický pracovník povedal, a ja vám tú sádru nedám, proste to bude držať. Na druhý deň som prišla a všetko to bolo takto. No proste. Najťažšie sú takí ľudia, čo všetko vedia. No, takže potom som to musela nejako. Takže nakoniec je to, ako to je. Takže takto sa vchádza dovnútra a ocitnete sa ako keby v takom ďalšom priestore. Toto je v Košiciach v roku 2000 v Loefflerovej galérii. Vlastne tiež také malé priestory, kde strčíte hlavu a máte tam vlastne svätých. Hej. To je veľmi zaujímavé. V roku 2001 v New Yorku a práve v tom VTC presne v tých dvoch väčšiach, ktoré tam boli vo februári, vidíte, so 5 svätými a to som tam bola dvakrát po sebe. Potom ešte, keď padli tie veže, tak ešte som dostala štipendium tam.
To bolo dosť divoké. Takže toto som doniesla, že to bolo v New Yorku taká spoločná výstava. Takže aj tam boli svety. Toto je v Clomnell 2001-2002. To je ako keby mestská galéria oficiálna, hej. To som vlastne všetkých tých svätých dala do takej diagonály, takže ste sa pozreli a padali na vás. Toto som mala v Limeriku, tiež v Írsku. To som mala prednášku alebo také stretnutie pre žiakov. Takže tiež je tam princíp ako keby takého vnútorného priestoru. Toto je v Žiline. A tu si môžete pozrieť vlastne, akým spôsobom to fungovalo vnútri. To znamená, že som si ako keby vytvárala také vlastné priestory. Tu máte rozličných svätých, tam máte Františka, potom tu je nad tou hlavou je, myslím, že Mária Magdalena, nad ním je svätý Sebastian Iný a tak ďalej. Tam je Patrik, Jana Zárku a tak ďalej. No a toto je vo Viedni, toto je Viedeň, to je návrh. To už je rok 2013, to som mala takého pármesačného syna. Sa volá Ringturm, to znamená až kruhový vlastne, že kruhové, že sa tam obiehajú autá a je to ako keby najvyššia budova v centre Starej Viedne. A ja som robila takýto návrh, aj vlastne na web stránke o tom píšem, to je Vienna Insurance Group, to je vlastne matka našich asi 2 alebo 3 poisťovní v celej strednej Európe a vlastne mňa vtedy vybrali ako jedinú zo Slovenska. To je vlastne môj najväčší obraz, asi 4000 metrov štvorcových. Takže vlastne som písala o 3 čnostiach alebo 3 grácie a vlastne trivium a taký text je tam, vlastne som na tomto spojila. Takže to v tom verejnom priestore. Toto je Biela noc. A to mi povedali, že chcú niečo presvedcovať na národné NBS-ku, Národnú banku Slovenska, že aby som robila snehovú vločku, tak som povedala, že ja nebudem robiť nejaké dekorácie a urobím vlastne došiacu Madonu. Tak to je Madonna s dieťaťom. Galéria Nedbalka v Bratislave. To sú vlastne tiež taký priestor s využitím tohto priestoru. To som si dovolila odbočku od tých svätých anielov. To je tiež v Galérii Nedbalka. Voláme to ako keby malý Guggenheim, lebo to má veľmi takú zaujímavú ten vnútorný priestor takto členený. Takže v rámci toho inštalácia, toto je vo Viedni tiež s anielmi, kde vlastne s tými obrazmi mením celý strop nejakým spôsobom. V Danubiané múzeum, to keď pôjdete do Bratislavy, tak pri Bratislave v Čuňove je múzeum Mülester, takže toto je z vernisáži a tuto je to vlastne bez ľudí, hej, z tej druhej strany. Takže tu sú tí svety. To si pamätáte asi, vlastne ma vtedy zavolali do Šaština, keď mal pri Svätý Otec. A vlastne architekti ma prizvali do toho. A ten obraz svätého Jozefa tam je ako taký šperk, hej. A vlastne takou mojou túžbou bolo ukázať v tej jednoduchosti toho svätého Jozefa. Vy si to asi nepamätáte, ja som si robila taký výskum vtedy z toho a napríklad v Amerike vtedy bolo rok svätého Jozefa. No a v Amerike bol taký dosť divoký obrázok takého akože, jak prepicháva. Teraz, no svätý Jozef bol oblečený ako nejaký patrícii, to znamená, že do plášťa, ktorý mal zlaté vyšívanie, lemovanie, proste všetko opak toho, čo on ako tesár asi zažíval. Lebo keď si uvedomíme, on bol ako keby jedno z tých najspodnejších vrstiev. Treba povedať na rovinu, hej, že naozaj tá chudoba tam bola.
lebo tým, že nemali pôdu, hej, že v podstate boli bezzemkovia, hej, nemali nejaké pevné istoty, tak vlastne mojou túžbou bolo urobiť niečo veľmi, veľmi jednoduché a rozmýšľať o tej podstate svätého Jozefa. A zhodli sme sa na tom, že ten jeho najdôležitejší atribút je lalia. Takže zakázali aj s Ježiškom, lebo už bol na kríži, ani svätú rodinu a vlastne iba samotného Jozefa a takto sme vlastne v rámci toho k tomuto došli. Tiež som napísala taký text o tomto, že prečo má také gesto a tak ďalej, no môžeme sa k tomu potom dostať. Toto ma zaujalo, že potom som si robila taký výskum, že čo sa o tom vlastne písalo, možno, že aj viete po španielsky. No, a tak som si povedala, že čo to tam asi píšu, že tak som si to hodila, som si to lebo ja neviem po španielsky, ale po francúzsky. A že, ja to mám presne na web stránke napísané, že tradícia a modernosť v dispozícii oltára v slovenskej vlastne cirkvi ako keby preberá výzvy pápeža Františka. Hej. To znamená, že to spojenie toho starého, nového. A to ma veľmi zaujíma, lebo ja som vlastne tých ľudí nikdy nestretla, ani asi ich nestretnem, ktorí to tam napísali. Hej? Že to je to, čo si oni odčítali mimo mojej nejakej možnosti do toho zasahovať. Hej? Takže oni iba videli a vlastne takto to nejak zhodnotili. To je vlastne na ďakovnej púti, ktorá bola v roku 2022 a tomu ukazujú a dali môj obraz svätého Ignáca, málo kto o tom vie, no ale ako chcela, nechcia, obraz otočili a to proste človek nevymyslí, ten kríž bol dolu hlavou, akože to bolo fakt, že zlé. No ale tak ja vám ukážem, jak má byť správne. Tak ale ako vidíte, pápež, svätý otec František si ešte pamätá svätého Jozefa. Ináč ten svätý Jozef si ho môžete pozrieť, on je naživo v Šaštine v tých bočných chodbách. Takže už ho domestikovali, prisunuli k nemu rastliny, čo by nemalo byť, no ale akože domestifikovaný už je tam. No. Takže toto je ten svätý Ignác z Loyoli, ktorý vlastne aj má v tých duchovných cvičeniach, má meditáciu pred krížom. Hej. V Olomouci minulý rok, vlastne v strede je svätý Dominik, jedno je svätý Vavrinec, ktorý je patron kuchárov, určite si ho pamätáte, s takým roštom je zvyčajne, a vpravo je svätá Lucia. No a toto už ideme k tým smerom k samotnému posteru. Vľavo je svätý Dominik a vpravo má iba ako keby v takom tieni, v linke, veľmi ako keby iba v takom otlačku, ten svoj atribút. Hej. Celý oltár a tuto vidíme ako vlastne také texty napísal páter Mánes a k tomuto. Toto je ten druhý oltár so svätým Františkom z Asisi. A tuto máme detail z toho, hej. A to už je vlastne všetko a môžete sa pýtať. Už sme pri otázkach na teda vaše maľby. Jedna taká celkom zábavná, ale možno pre nás dôležitá otázka je, prečo postavy na vašich obrazoch nemajú vlasy? Ako ktoré? Napríklad tu vidíte, Tonzulu má ešte, vidíte, ak trošku, neviem to zväčšiť. Ešte má aj bradu jemne, tento svätý František, ale v podstate to považujem za takú, ako keby nie tú najdôležitejšiu vec. Takou mojou túžbou bolo nájsť podstatu pri tom svetom, čo je na tom niečo, čo je ako keby aj súčasťou našich životov a čo môže byť aj pre nás zaujímavé, že vo svete, ktorom sú dôležité materiály a matérie, ktoré proste prídete pár krokov von a kričia z vás, na vás proste z billboardov, že tá fitness, čo ja viem, nejaké náradie alebo fitness cvičenka, to vás urobí šťastným, to stačí. Hej, že vo svete, kde
tak veľký tlak na materiu a na to, jak človek vyzerá, proste nájsť pri tých svätých to, čo je naozaj to podstatné a zbaviť sa niečoho, čo je niekedy až karnevalom a rozmýšľať nad tým. Hej? Takže vlastne v tomto, niektorí majú vlasy, niektorí majú menej, niektorí majú iba naznačené, ale vzniklo to vlastne v období, kedy som nerobila pre nejaký liturgický priestor, ale vlastne pre galérie a keby ste videli, jak vyzerá postava z vrchu a videli ju s vlasmi, tak by ste si uvedomili, že vlastne nič nevidíte. No, takže je to aj funkčné. Ďalšia otázka ešte k týmto obrazom. Myslím si, že vaše umenie je moc abstraktné. Nie je to protirečivé voči realite, ktorú dnešný svet potrebuje vidieť, napríklad reálnu tvár namiesto jednofarebnej? No tak akože to je dosť reálne. Ale toto sú slajdy, toto nie je reálny obraz. Treba si pozrieť reálne obrazy a tam vidno aj charaktery tých ľudí. Že sú naozaj iní a hodne iní. Ale to je veľmi zaujímavá otázka po tej stránke, že mne zase vyčítajú, že som až moc telecná, moc konkrétna. Tak to sa mi páči. Vidíte? Joj. Ja som hovoril, že tu budete mať úplne iné otázky ako v Bratislave. Som vám to sľuboval a máte ich. No. Takže vám sa zdá, že je to veľmi reálne a nám sa vidí, že je to veľmi abstraktné. No, ale treba to vidieť naživo, fakt. Dobre, ja som položil otázku. Prechádzame pomaly do priestoru. Nie, môžete aj nechať. Toto celkom zábavné, ten vtáčik. Keď chcete, môžete ešte povedať, čo to je a ja potom dám otázku aj Andrejovi. No, tam je zaujímavé pri tom svetom Františkovi to samotné gesto. Keď som prišla domov a povedala som svojmu manželovi, že rozprávala som sa s Františkánmi a povedala som im, že keď som malovala, som si najprv hodila do Google a on sa strašne zabával na tom, že proste ty budeš Františkánu rozprávať, že si mal pozerať svätého Františka v Google. Ale fakt je, že on proste má to gesto to. Wow, hej, to wow. A buď má tie ruky hore alebo dolu, proste gesto otvorenosti, gesto úžasu a gesto prijatia. Prijatia vlastne toho dobrého aj toho ťažšieho v živote, tak ako poznáme vlastne tú jeho definíciu absolútnej alebo dokonalej radosti. To znamená, že človek sa dokáže radovať aj v tých najťažších podmienkach, hej. A vlastne má tam iné, že aj stigmy, čo vôbec za nej nevidno na tomto sa nedá. No a k tomu má ten vtáčik je iba ako symbol, hej. To vlastne musíme chápať ako ten oltár ako celok. Nemôžeme sa zamerať na proste vtáčika alebo na nejakú drobnosť, ale veci proste musíme cítiť ako celok, hej. Takže pôvodne dokonca bolo to aj vymenené, že mal byť tam a vtáčik mal ako keby hopkať ešte bližšie k apside. Toto je ľavá strana, hej. A myslím, že je to dostatočne odlišné od svätého Františka. No. Tu možno dám otázku Andrejovi. Keď teraz aj pozeráme na tento liturgický priestor, lebo je to liturgický priestor, do ktorého vložené súčasné umenie, tak otázka, ktorá je najviac vyklikaná, je, či nie je riziko, že zložité, toto nie je zložité, ale zložité umelecké diela budú odnášať pozornosť veriacich od podstatných vecí, ktoré sa dejú na sakrálnom mieste, na ktoré je primárne určené. Môže niektorá realizácia odvázať od podstatného, to je samozrejme. Toto asi není úplne ten prípad, že odvádza, to je možno, že iný prípad, ktorému by sa dalo povedať, že trošku je na ten liturgický priestor trošku chýba tá zrozumiteľnosť alebo jasnosť, že liturgia narába so symbolmi. Roman Guardini povedal, že najlepší je taký symbol, ktorý nie je potrebné vysvetľovať. Že komunikujeme v liturgii cez symboly, ktoré sú automaticky zrejme, hej, že vieme, čo znamená kľaknúci. Pre nás je to všeobecne v
kultúre nejaké gesto, ktoré vo všeobecnosti má nejaký význam a každý mu rozumie a to používame. A tu ja akože veľmi oceňujem hľadanie tých nových atribútov k svätým, lebo toto je to, čo mohli by sme pápežov citovať, hej, hovorí pápež František, že umelec je vizionár, že je prorok, ktorý má sa dívať novým pohľadom, hľadať to nové, čo my štandardne nevidíme, hej, na veciach, ktoré už sú nám viac menej známe. Že toto tu krásne spĺňa to, že robíte presne to, čo pápež František chce od umelcov, ale z môjho pohľadu by som povedal, že tá zrozumiteľnosť ako symbolu na liturgický priestor je trošku je tam chýba. No. Že nie je to na prvý pohľad automaticky zrozumiteľné, hej, jasné. Ono to má svoju hĺbku a dá sa tam aj meditovať pri tom, keď človek pochopí, o čo ide, ale nie je to možno na ten taký prvý pohľad. A trošku chýba podľa mňa tej zrozumiteľnosti na to. Ale to mohlo byť, ja nevrám, že to nemôže byť v liturgickom priestore absolútne. Veľmi záleží na tom, tu na to máme na tých bočných oltároch, bočných kaplnkách. Ja som to naživo nevidel, trebalo by prísť do toho chrámu, pozrieť ako celok zozadu. To môže úplne inak vyniknúť. Hej, toto nie je realizované na hlavnom oltári napríklad. Čiže to je niekde jedna strana, druhá strana, keď som dobre pochopil v tom chráme. Môže to inak vyznieť. Ja by som s tým bol trošku opatrnejší. Ako keby som mal ja byť v liturgickej komisii, ktorá sa k tomu vyjadri. Za liturgistu by som povedal, že trošku by som bol opatrný s týmto. Že zrozumiteľné, lebo vlastne v dejinách umenia vždycky bolo aj dôležité posúvať alebo otvárať ako keby nové priestory a umenie alebo vizuálne umenie je reč a tú reč sa treba naučiť. To znamená, že nemôžeme chcieť, aby každé všetko vedel. Proste jednoducho to je komunizmus, sorry. Hej, ale na druhej strane je dôležité, aby to nebolo tautologicky do seba zacyklané. To je tiež pravda, hej. Ale akože aj tá nejaká taký balans medzi to otvorenosťou a týmto. Ja som chcel povedať, že ako musí byť, že keď ja prídem do kostola a pozriem sa napríklad na oltár, malo by mi byť jasné, že to je oltár svätého Františka. Ja sa obávam, že keby sme robili štatisticky teraz nejaké ľudí, by sme tam poslali 100 ľudí a že akého svätého je to oltár, asi by nevedeli povedať väčšina. Hej, no. A ono by to malo byť v tom liturgickom priestore jasnejšie, zrejmejšie. No. Ja tu práve iba doplním otázku, lebo naozaj táto otázka rezonuje aj na inom mieste. Budem citovať teda. Sakrálne umenie bolo od začiatku znázornené v jednoduchosti, aby to každý pochopil hneď. Prečo to teda meniť a komplikovať do takej miery, že to chápe len autor? Ja dúfam, že to iba autor nechápe. Že to je predsa len trošku viac. A myslím si, že aj to bolo veľmi dobre v podstate prijaté tieto veci. Takže nemyslím, že sa toto týka. No. Máme tu študentov teológie, takže ja neviem, nakoľko oni sú pripravení na to, aby boli raz schopní oceniť to, čo je to, čomu nerozumejú, a teda aj súčasné umenie a dať do liturgického priestoru. Preto asi tá otázka smerovala tam, keď Andrej, ty môžeš to lepšie povedať. V minulosti bolo to umenie chápané ako Biblia pauperibus, či pauperum. Tak, takže aby ľudia, ktorí vstúpili do priestoru kostola, rozumeli tomu, čo dejiny spásy majú znamenať. Dnes to už tak nie je? Tak umenie neslúžilo len na to, ako v istej dobe sa robili tie maľby. Máme fresky v Žehre, hej, veľmi známe. Tak to je tá Biblia pauperum, že tie biblické výjavy, kde sa zobrala, ja neviem, rodičia, deti vedeli deťom vysvetľovať, že pozri sa tu, Abraham obetováva Izáka, alebo ja neviem, hej, tie scény, biblické udalosti, dali sa pri tom rozprávať. Ale nielen na to bolo určené umenie, hej. Veď aby komunikovalo, to je jedna rovina, že komunikuje, ale sprostredkováva aj to posvetno, alebo napomáha nábožnosti, hej. Aj to má byť, to je iný rozmer, alebo iná funkcia. Môžeme povedať, že funkcia, neviem. Ďalšia otázka, ktorá sa týka týchto zobrazení svätých. Ako nachádzate podstatný výpovedný symbol vybraného svätého? Ono je to veľmi zaujímavé, že keď som bola v Prahe,
sme sedeli a ja som zrazu ukazovala jednému Dominikanovi moje znázornenie svätej Agaty, lebo jej odrezali jej prsia, hej. A to celé znázornenie bolo tak, že ona si veľmi tak jemne akože by zakrývala to, čo ju ako iba identifikuje ženou. A on sa zasmiel a povedal, že áno, je to tam. A ja som po rokoch mala pocit, že konečne niekto vie, že čo to je svätá Agata, že o čom to je. Lebo my väčšinou nevieme ani tých historických svätých. Vo všeobecnosti si myslím, že svätý ako taký, že to je trošku taký zakopaný poklad, taký veľký poklad, ktorý máme a ktorý málo používame. Lebo je veľmi fascinujúce vlastne čítať tie životopisy. A zaujímavé je, že práve mnoho svätých sa obrátilo na základe čítania životopisov svätých. A slovami Jana Pavla II. Je to ako keby aktualizované evanjelium vždy na iný spôsob. A veľmi jedinečný. A vlastne my sme vyzývaní, aby sme na život bol takým jedinečným variantom tohto evanjelia. A mojou túžbou bolo vlastne v tom jednom geste znázorniť tú podstatu. Lebo každý máme svoje trápenie, svoje námahy, svoje bolesti a zrazu práve v tom, že vidíme, že aj tí svety s tým prechádzali a to riešili a nejakým spôsobom to riešili, to môže byť pre nás inšpiratívne, hej. No, ale napríklad tu je svätá Lucia, hej. Jej vypichli oči a vlastne ona je patronkou takého vnútorného vedomia, vnútornej múdrosti, lebo stratila vlastne tie fyzické oči, ale získala ako keby tú schopnosť rozlišovania alebo schopnosť vidieť to, čo je dôležitejšie. A ona sa zvyčajne vlastne od renesancie, alebo vlastne aj tie stredoveké znázornenie sú, že ona má napríklad na miske, má teraz také 2 očká, alebo na knihe, ktorý je univerzálny symbol múdrosti, alebo dokonca krásne sú znázornenie, že ona má takú rastlinku a tá rastlinka má miesto kvetiniek, má tie 2 očká. Hej? A ono vo výtvarnom umení práve s tým zakrytím vznikne to počiarknutie toho. A ona sa aj v rámci mojej tvorby vyvíjala z takého frontálneho, akože symetrického zobrazenia k takému expresívnejšiemu asymetrickému. Takže to je svätá Lucia. A čo je zaujímavé, že to bolo nejaká banka, už si nepamätám, to mala ako PF-ku, teraz neviem, 2000 koľko, už som zabudla. Som urobila serigrafiu a napísala som im ten text o tom vlastne, o tom vnútornej vedomosti, o tom vnútornom videní, že aké je dôležité vlastne vidieť veci aj hlbšie, ako iba na povrchu. Potom je tam ten svätý František, vlastne tá jeho otvorenosť a vpravo je Madonna s dieťaťom. No a ju si vybrali na kreditku. To Mášal povedal, ty tu daj tam tú kreditku. Najprv som sa trošku specovala. A tuto vpravo vidíte, že z nášho akože farského četu, že to na WhatsApp skupine mi preposlali, že neviem, či to je svätý obrázok. A zatiaľ ho nemá v modlitebnej knižke, ale v peňaženke. Hej. Tak to mi došlo. Tu napadá mne otázka. Doteraz sme sa bavili o vhodnosti, priateľnosti, akceptovateľnosti umenia v kostole, ale tu vidíme, že takéto umenie môže byť aj evangelizačné. Malo by byť, Andrej, umenie v kostoloch evangelizačné? Malo by oslovať ľudí nielen k prebratiu nejakého duchovného rozmeru, ale evangelizovať toho, kto prichádza. Lebo dnes buďme reálni. Ja som bol pred mesiacom vo Viedni, v Štefansdome a to bolo toľko turistov, že myslím 10 katolíkov a 2000 nie katolíkov. Či dnes ich osloví Panna Mária klasická, keď to tak nazveme, Čenstochovská, alebo táto Panna Mária z kreditky? Tak každého iné osloví, aj toto asi niekoho osloví, hej?
by bolo blbé predpokladať, keby som povedal, že asi to nikoho neosloví, to isto to niekoho osloví. A samozrejme, že umenie má ten evangelizačný rozmer. Kostol ako taký je evangelizačný, hej, v princípe. Nie je to jeho úplne hlavný cieľ, ale je to, čo to robí, aj tá stavba, aj to vnútro, vie osloviť, hej, samozrejme. A rozličnými prvkami, rozličnými aspektami. Niekoho môže hudba osloviť, niektoré to skôr tie výtvarné veci, niekoho priestor ako taký v kostole. Samozrejme, to umenie v evangelizácii hrá obrovskú úlohu a neviem, či vy si uvedomujete, Dorota, že vy vlastne naplňate výzvu, ktorú pápež Benedikt XVI v roku 2006 zadal Pápežskej rade pre kultúru, že majú začať sa venovať otázke tzv. Via pulchritudinis, že evangelizácia cez krásu, evangelizácia cez umenie. A toto sú úžasné veci, ktoré ste vy vlastne tu prezentovali, že už od počiatku sa venujete už od tých štúdií vo Francúzsku, od záveru ukončenia štúdií, že aj ten záverečný projekt bol taký s tou náboženskou tematikou vlastne, že sú to svety. A dokonca, keď to bolo kdesi v tej Viedni, to nebol len návrh, to reálne bolo, hej? Prosím? Vo Viedni na tom to reálne bolo. To nebol len návrh. Nie, to je ako, že to ste mali dostať už papežskú cenu, hej? Lebo toto je ako, že to je presne to, čo pápež to Benedikt, hej, to veľmi doceňoval a žiadal, aby toto umelci robili, aby sa venovali sakrálnym témam, aby sa tie dostávali do čo najširšieho okruhu, hej. Takže... Ale mňa to vždycky vlastne prekvapí tá túžba, ten smet. Akože ja som s tým šokovaná, lebo ja som si povedala v roku 99, že už som všetko urobila, že už nechcem nič robiť, že stop, hej. Ale povedala som si a do mesiaca prišlo, že ale urobíme v Írsku takú perfektnú výstavu, že to bude dobré, že v Írsku, že urob aspoň takých 10 obrázkov, meter na meter. Akože, a to vlastne je stále takto a už som si toľkokrát povedala, že už stačí, ale vlastne stále objavujem a stále je tam taký smet. A mňa to samú veľmi prekvapilo, že vlastne oni si z celej mojej tvorbe mohli si vlastne vybrať aj iného vytvarníka, hej? Ale z celej mojej tvorbe si vybrali vlastne Madonu. Tak ja som napísala o tom taký krátky text, oni to majú vlastne aj Tatra banka, keď si pôjdete po kreditku, tak si to môžete prečítať. Že o tom, že tá žena ako mocensky neútočí ako smerom hore, že si potrebuje niečo sama vydobiť, ale naopak sa vlastne tú svoju pozornosť obracia ešte dolu na niekoho ešte slabšieho, ako je ona. Že Madonna je vlastne taký, ako naozaj taký symbol tej dobroty a toho prijatia toho slabšieho naozaj, lebo to dieťa, keď sa vám narodí, tak ono vlastne je úplne ako ufónik, ktorý príde. Že proste všetko úplne odkazané v každú sekundu na tú mamu. No, takže o tomto som písala. Ja ešte doplním otázku, teraz moju otázku. Vy ste mi dali text Thomasa Mertona a dobre, že ste ukázali teraz tú Madonu. Nebudem celý jeho citát, ktorý ste mi ponúkli z knihy Žiaden človek nie je ostrov, ale je tu jedna veta, ktorá mňa oslovila. Pokiaľ cirkev zdôrazňovala funkciu umenia vo svojej verejnej modlitbe, tak to bolo s vedomím, že skutočná a oprávnená estetická formácia je nevyhnutná pre kresťanský život a modlitbu ako celok. Tak tu je veta, ktorá by stala za to, aby sme sa pozastavili na to, ako my, kresťania, máme tú estetickú formáciu, či ju máme, kto nám ju má ponúkať. To môžete vy odpovedať, ako by ste navrhli zlepšiť tento rozmer oprávnenej estetickej formácie, či aj Andrej vníma, že máme dostatočnú formáciu, my ako kňazi a možno aj celá cirkev. A potom mám ešte jednu otázku, veľmi konkrétnu na vaše obrazy. Takže najprv nech sa páči. No ono ako cirkev nežije ako ostrov, ale žijeme v nejakej spoločnosti. A v tej našej spoločnosti není vzdelanie ako také hodnota nejaká, bohužiaľ príliš veľká. A treba, to je jedna vec. A druhá vec je, že estetika není sama pre estetiku. Práve v tom ďalšom, vlastne v tom, čo píše pápež
František o kráse, ktorá nemá byť make-upom. To nie je iba prekrytie niečoho, hej. To nie je, že mám čipkovanú obrusok a každú hnilobu tým prekryjem a už mám krásu, hej. A smrdí to furt, hej. To vôbec nie je o tom. A zmysel umenia není skrášľovať, sorry. Zmysel umenia je rozprávať o pravde. A tam je definícia gíča, že gíč není problém estetický natoľko, ako problém vlastne s pravdou. A to potom má dosah aj pastorálny, aj teologický. Keď sa zavádza a skrášľuje sa, alebo sa posúva význam veci niekde inde, mimo pravdy, tak to nie je len estetická záležitosť. Ešte Andreja, poprosím o odpoveď. Či máme my, kňazi, dostatočnú estetickú formáciu? Tak máme primeranú, no. Neviem to zhodnotiť, či máme dostatočnú, tak formujeme sa celoživotne. Áno, ja som si to aj vyznačil, lebo sa mi to veľmi páčilo. Tak on hovorí, že o tom gíči, alebo ja neviem, to trošku vytrhnem teraz asi z kontextu, že hovorí o tej falošnej kozmetickej kráse, ktorá zakrýva namiesto toho, aby odhaľovala. Čiže to je rozdiel. A s tým umením, veľmi pekne to pápež František napísal, že do toho posolstva, alebo neviem, či to je príhovor alebo posolstvo, že teda umenie má odhaľovať, nie zakrývať. No. A hoci sa to nezdá, odstraňuje závoj z toho, čo sa nám zdá už poznané a jasné. Napriek tomu nás o tom nutí ďalej premýšľať. No a tu mám to ďalšie, teda on hovorí o tom make-upe, to je veľmi pekné aj zapamätateľné, a potom hovorí, že umenie nemá byť anestetikum, to je tiež pekné, sa mi to veľmi páči, že nemá uspávať, ale má udržiavať svedomie bdele, to súčasné umenie sakrálne. Myslím, že veľmi pekné vyjadrenie. Mm-hmm. Tak tieto vaše obrazy nás určite nenechajú zaspatými, takže posledná otázka k tomuto cyklu vašich malieb je, jeden kňaz povedal takto, dostaneme sa aj k maľbám z jeho kostola. Umenie, alebo teda sakrálny priestor má voviesť človeka do modlitebnej atmosféry. Dá sa modliť pri súčasnom umení? Modliť sa máme stále. A či sa dá? To je... A akože priamo Tomáš Merton, neviem, či ste to študovali, ale jeho otec bol maliarom. A takým krajinárom a také akože celkom zaujímavé veci, ale on ostal celý život citlivý na tieto vizuálne veci. A rozprával, že keď príde do niektorých kostolov, tak si musí zatvoriť oči. Takže má to dosah, lebo to je reč a niečo nám rozpráva. Ale ešte som chcela, toto je posledný obraz tohto cyklu svätých. Toto je svätý Jozef, relatívne nedávno, čo som ho namalovala. Ježiš už nie je bábätko, ale puberťák. Niečo mu ukazuje mu vlastne tak má zohnuté tie ruky, že mu vytvára keby taký kríž. A tomu malému sa dostane to, po čom najviac túži ten záujem toho dospelého. Hej? A je to pre mňa trošku také, ako keď sa pozeráte z vrchu z nejakej vedlejšej miestnosti na týchto dvoch ľudí, že ja si vždy predstavujem, že takto ich vlastne mohla vidieť Panna Mária. Hej? Akože pre mňa, tak z vrchu. Veľmi veľa otázok je naozaj o tom sakrálnom priestore, veľmi veľa. Takže aby sme išli na túto tému, ktorá je už vložením súčasného umenia do priestoru liturgického. Takže viem, že toho Pána Ježiša, ako už Andrej naznačil, predbehol, sme videli vloženého do liturgického priestoru, takže nech sa páči. No toto je momentálne v Košiciach, mohli by ste si to ísť pozrieť. Je to do 23. apríla v Kultúrparku v Galérii Alfa. Normálne tam prídete, vstup je zadarmo. Volá sa to Podoby tela. Celá výstava, je to skupinová výstava. Tam vybrali práve týchto dvoch Kristov, veľké tonda, teda kruhové obrazy.
Tam je vľavo je zelený Kristus a vpravo je vlastne modrozelený Kristus. Ten modrozelený Kristus v Belvederi vo Viedni, kde na výstave strom v umení, aj v historickom. A ja som dostala takúto inštaláciu, to má asi 6-metrový strom. Tým kmeňom toho stromu sme keby my. Na základe tejto výstave ma oslovili v roku 2023 do najstaršieho viedenského kostola Rupertskirche a či si môžu zapožičať od Popolcovej stredy až po Turice toto moje plátno. Nainštalovali ho tak, že ako vidíte, tam je v strede, v apsíde, v tom krížení je taká malá dierka a vždy, ako keby historicky od stredoveku sa práve cez pôst tam spúšťalo to pôstne plátno, ktoré malo urobiť ako keby pôst očí od nejakého vizuálneho šumu. Ako keby ho otvoriť ľudí cez post, aby videli ináč. Takže toto je za dňa a toto je už samotné slávenie omše. Toto vidíte, už to je za tmy toho priestoru. Je samotný obraz, potom som mu vlastne urobila aj rany a koncom minulého roku ho kúpilo Arcidiecézne múzeum v Olomouci do svojich stálych zbierok. Takže tam sa bude dať vidieť. Biely Kristus, je to ako keby Kristus Bielej soboty, ktorý je aj nie je, ktorého vidíme a nevidíme. Proste tajomstvo, že vlastne nevieme. Ešte z tohto cyklu je bieda. Hej? To je vlastne jeden z tých posledných obrazov. No. Keď môžete dať naspäť na ten kostol, to už by som položil otázku Andrejovi, že to je jedno. Aj z toho omšu, nech to vidí každý. Tu je otázka, Andrej, podľa toho citátu, ktorý si dal na úvod, tak teraz ty sa vyjadri, či by to malo spĺňať tie očakávania predpisov. Či takto zvolený súčasný obraz v historickom priestore, či je to vhodná realizácia, alebo nie? Tá podmienka bola relatívne, akože je to také stroje, čiže treba požadovať skutočné umelecké hodnoty, ktorými by sa živila viera a nábožnosť. No a to je také, čo sa stále mení. Umeleckú hodnotu povieme, že ten obraz má, ale to, že či sa živí viera a nábožnosť, môže byť rozličné, to záleží od komunity, ja si myslím, ktorá sa na to pozerá. Hej? Čiže ak tamošej komunite to vyhovuje, na to, že im sa živí ich viera a nábožnosť, tak ako prečo nie. Samozrejme, na to by to bolo veľmi individuálne si povedať, ale my na nič nevieme povedať, že toto nemôže v žiadnom prípade. Hej. Je to, keď tej komunite to plní tú funkciu, že podporuje to tú nábožnosť, no tak to tam majú. No. Asi toľko ja viem k tomu povedať. Možno na vás sa opýtam, ako to je taká tiež možno laická otázka, prepáčte mi, ale môžem ju mať. Vy ako komunita umelcov, ktorí sa stretávate na synode v Bratislave, rozoberáte niekedy aj takéto, že položíte si obrázky už realizovaných kostolov, kde sa buď vaše umenie nachádza, nie vás konkrétne, ale tých vás umelcov, a teraz radíte sa, že toto je vhodná realizácia, toto nie je. Neviem, ako fungujete teda na tom synodálnom zhromaždení, takže či takto porovnávate a konzultujete? No v podstate sme hodne heterogénna skupina, akože umelcov je tam dosť málo, hej. Iné je robiť nejaké hobby, voľnočasové aktivity alebo nejakú zábavu alebo dekoráciu, a iné je vlastne robiť naozaj, sa snažiť tou vizuálnou rečou niečo povedať. A máme vlastne WhatsAppovú skupinu, kde sa všetko možné preberá. Tak vlastne má dva kroky. Vždycky má ako keby jedna diskusia a ten druhý krok je návšteva buď galérie alebo konkrétneho liturgického priestoru a vlastne o tom sa rozprávame. Takže vždycky je tá praktická časť, lebo o vytvorenom umení sa nedá iba rozprávať. Dajú sa už, to je proste málo, hej. Tak vlastne takto funguje, no. Uvidíme, že ako ďalej.
Ja už teda budem naozaj iba na otázky sa zamerať, lebo ich je dosť. Takže jedna z otázok z publika. Nezabúdame, že sakrálny priestor má slúžiť primárne na liturgiu, nie aby sa z neho robila galéria alebo múzeum? Ale ono bohužiaľ je, keď niektoré tie barokové priestory, ako ste povedali správne, s tými turistami a s tým všetkým. A tam je vlastne stále o tej citlivosti. Mnohokrát si myslíme, že náboženské umenie je vtedy, keď proste urobíme nejakú svetožiaru hocikomu, hociako a zamáva to nejakou historizujúcou tógou, hej, najlepšie rímskou, najlepšie patricijskou, vôbec nie chudobného človeka a už to je nejaký svätý. V podstate je otázka, že či svätého robia tie šaty. Tu ste mi nadhodili niečo, čo Pavol VI povedal umelcom. Ja som nad tým trošku sa pozastavil. Je to pekný citát. Pápež Pavol VI bol asi prvý, ktorý venoval list, aspoň pokiaľ vieme, tak prvý pápež, ktorý venoval list umelcom a povedal tieto slova. Dali sme vám zabrať, keď sme vám, tvorcom, vždy vitálnym a prekypujúcim tisícami nápadov a noviniek vnútili ako základný kánon napodobňovanie. My máme tento štýl a vy sa mu musíte prispôsobiť. My máme túto tradíciu a vy jej musíte byť verní. My máme týchto majstrov a vy ich musíte nasledovať. My máme tieto kánony a nie z nich úniku. Niekedy sme vám dali olovený plášť, to môžeme potvrdiť. Odpuste nám. A napokon aj my sme vás opustili. Nevysvetlili sme vám, o čo ide, nezaviedli sme vás do tajnej cely, kde Božie tajomstvá spôsobujú, že srdce človeka poskočí od radosti, nádeje, blaženosti, od opojenia. Nemali sme vás za žiakov, priateľov, spoločníkov, preto ste nás nepoznali. Ja myslím, že aj vy ste mali taký moment, že ste nechceli už do liturgického priestoru ani vstupovať svojim umením, možno práve kvôli takejto skúsenosti, nepochopenia. No, áno, mala som. V tom 99. bola vlastne konferencia, ktorú Alenka Piatrová vlastne za tým stálo organizačne. A to bol prvý a posledný krát, čo vlastne na pôde Slovenskej národnej galérie pozvali biskupov a vlastne rozprávali sa o sakrálnom umení. A vtedy ja som sa práve vrátila z Francúzska a nemilo ma prekvapilo taký postoj, že my vieme, čo potrebujeme a v podstate vás nepotrebujeme. My vieme, čo chceme v tom kostole mať, ale umelcom akože vy nám do toho moc nerozprávajte. A ja som si povedala, že tak stačí, že nie. Že akože ja mám obmedzenú energiu životnú a naozaj 20 rokov som neurobila nič. Vôbec ma to ani ma to vlastne nebolelo tých 20 rokov, že som ani nemala myšlienky toho, aby som robila nejakého liturgického priestoru. A potom sa to začalo meniť vlastne, dá sa povedať, aj touto synodou, aj tým, že ma zavolali. V 2019, tak to bolo presne 20 rokov, no, tak neviem, ale ešte vy chcete otázky. Andrej, možno už aj pozeráme na trošku ostrejšie vyjadrenie súčasného umenia, aspoň pre mňa teda určite. Ako rozlíšiť, to je neklikaná otázka, ale ma celkom zaujala, ako sa dá rozlíšiť, ktoré umenie je vhodné pre kostol a ktoré je už v úvodzovkách cez čiaru? Majú o tom rozhodovať veriaci, kňaz alebo KBS? No musí to byť také spoločné rozhodnutie, hej, keď sa tvorí ten priestor, alebo sa niečo do neho doplňa napríklad, alebo keď sa robí nový kostol, tak pri tej tvorbe, veď musia byť aj tí veriaci, hej, to spoločenstvo kostola, alebo farské spoločenstvo do toho angažované, nejakí odborníci a tak ďalej. No a musí sa nájsť riešenie, ktoré vyhovuje všetkým. Teda, že odborníci povedia, to je umenie, hej, a veriaci povedia, že tak sa im to páči, no, lebo oni sú investor, no hej, čiže takže samozrejme je to
urobiť veci ideálne nie je jednoduché, ale musí sa hľadať také riešenie, aby to vyhovovalo vlastne každej strane, aby to splnilo tie parametre nejakej umeleckosti, ale aby to aj bolo vhodné pre tú komunitu, lebo to naozaj má to podporovať, už to trošku zaznelo, že aj tú nábožnosť a podobne, tak samozrejme, ak je niečo pre nejakú komunitu, že ľudia povedia, toto pre nás je veľmi nezrozumiteľné, tak to nechcú tam mať, no tak nikto im to nemôže zazlievať, hej. Keď niekto povedia nám, toto je zrozumiteľné a je to umelecky hodnotné, tak no, každý si vyberie, čo je im hodné, no. No a teraz, keď vidíme tento záber, to bolo použité naozaj liturgicky? Ako na nejaké dlhšie obdobie, alebo to stále použité? Vlastne bolo to veľmi zaujímavé po tej stránke, že Salesian Michal Žák v tom roku 2019 ma oslovil, že chce robiť pôstne plátno pre rok 2020. Takže to je ako keby pôstne plátno alebo pôstnu nejakú intervenciu, nejaký vstup, hej, do toho liturgického priestoru a dať tým ľuďom pocítiť tú inakosť. Proste otvoriť ich. Že teraz je pôst, teraz proste rozmýšľajme na novo. Proste pozrieme sa na veci ináč. A v tom celom jeho nápad bol, že by sme mali, že by tam mala byť tá lumínia, čo som ukazovala ako prvé, hej, že vlastne celý kostol ponoriť do tých 3 farieb. Lenže problém je, že tam sú farebné steny, oranžové, tuto to nevidno celkom, sú tam oranžové steny, takže ono v teórii farby, keď dáte modrú farbu s oranžovou, tak máte hnusnú sivu, hej, to proste nejde, to ide iba na bielej a potom je to tako, že ani technicky sa to nedalo, dokonca on to chcel vyprintovať a teraz tej tlačiarni, keď sa dozvedeli, že to ide do kostola, tak ešte dali vyššiu cenu, proste bolo to šialené, bolo jasné, že tak ďalej nepôjdeme. A ja mu hovorím, že pozri, my tam tú bielu môžeme priniesť. Akože nulový budget, ale skoro žiaden, že urobíme participatívne umenie. Poďme veriacim, aby doniesli svoje veci, biele textílie, a urobíme z toho ako keby také zahalenie, rúško, celú pre tú, vlastne, keby pre tú prednú časť z vecí, ktoré prinesú, hej. Toto je akým spôsobom to vzniklo, je to 9x9 metrov veľké. A na tom celom bolo drsné to, že my sme to, vlastne zbierka sa začala asi v januári, vo februári, vlastne koncom roka, ešte v novembri. A v januári sme to začali vlastne zošívať s tými miestnymi farskými ženami, kto chcel. A ako náhle sme to tam dali, toto je Popolcová streda 26.2.2020 a za pár dní bolo proste korona. A to sme nikto nemohli vedieť. Keď sme to vymýšľali, sme to nemohli vedieť. A názov tohto celého sa volá Byť blízko. To znamená, že miesto mňa sú tam ako keby niečo so mňa. A tí ľudia naozaj to veľmi silne prežívali, že ja nemôžem ísť do kostola, ale mám tam rukavičky. Prišla taká upratovačka povedala, tam hore, tam to som aj vnúčke dala, ona už z toho vyrástla, už som vám tu doniesla, tie rukavičky, hej, to bola konkrétna vec. A toto bola Biela sobota, a to je screenshot, pretože nikto tam nebol. To je screenshot môj. A veľmi zaujímavé tam, čo vidíte tú košelu vľavo, tak to dal jeden vlastne z tej komunity, to je normálne Koláriková košela. A on potom, presne v tamtej úrovni, on potom nemohol prísť a povedal, že on to videl a jeho to veľmi tešilo, že vlastne on môže byť svojou komunitou, takto substituovanie, hej, akože cez tú ako keby svoju konkrétnu vec. A zmysel pôstneho plátna nebolo to, aby sa do kostola donieslo niečo ešte krajšie. Proste zmysel postu není zdobiť sa ani estetikum, ale vlastne otvoriť sa, to je to podstatné. No. Teraz mám otázku, alebo možno aj viacero pre vás obidvoch, aby ste odpovedali možno, čo sa dá.
Prvá časť tejto otázky už asi bola zodpovedaná, ale položím to tak, ako to je v celku. Ako by sa dalo ľudí viesť k tomu, aby vedeli viac oceniť súčasné umenie, a to aj v kostoloch? Druhá podotázka. Alebo je časté neprijatie súčasného umenia veriacimi znakom, že do kostola nepatrí? Andrej, a potom aj vás poprosím. Asi by bolo silné povedať, že to je znakom, že nepatrí. Tak je treba istá citlivosť. No. Nie každému všetko vyhovuje, nie každý všetkému tak rozumie. Ja si myslím, že ide veľa o tú zrozumiteľnosť, aby sa rozumelo tomu. Napríklad toto tu, keď, ako viete, zavesili by ste do hoci ktorého kostola, tak ľudia povedia možno, že ja neviem, no, u nás by, nechcem tak ako hovoriť za druhých, ale možno by povedať, čo to za čudo tu, že toto do kostola. Ale ako náhle to robil, viete, že to robila miestna spoločenstvo, oni sa na to dívajú inak, hej? Oni tomu inak rozumejú, majú s tým bytostný kontakt iný, čiže ako áno, to funguje inak tu, ale to nevieme použiť možno inde, lebo tým ľuďom to nič iné nebude hovoriť, to bude niečo čudné pre nich, hej? Čiže, aká bola otázka? Alebo či je neprijatie umenia či to znamená, znakom, že do kostola nepatrí. Nie, tak ja si myslím, že trošku sa nám treba formovať v tom umení. Vidíme tie pápežské výzvy, tak akože musíme trošku pápeža rešpektovať. Keď pápež žiada, aby sme mali v kostoloch také umenie, ktoré je svojím spôsobom trošku, že robí to prorocké, že hľadá to, čo bežne nevidíme. To povedal, hej, pápež František na stretnutí s umelcami. Takže aj pre nás je to potom nevýzva len pre umelcov, ale aj pre nás, aby sme aj my sa snažili mať niečo kvalitnejšie, možno som nedobre povedal, že kvalitnejšie, niečo iné, ktoré menej štandardné, ktoré aj nás bude nútiť sa zamýšľať a pozerať aj na tú našu nábožnosť možno iným pohľadom, ktorým štandardne sa na ňu nedívame a klásť si otázky, ktoré možno štandardne si nekladieme. To môže sprostredkovať to možno novšie alebo také súčasnejšie možno umenie. A to je v podstate dočasné, hej? A tam je zrazu nedocenená tá rola toho prostredníka, toho kurátora, curare, akože starať sa, hej? To znamená, tam bol konkrétny človek, ktorý bol medzi mňou a tou farnosťou, hej? Ale treba povedať aj do zákulisia, že boli tam nejaké kvetinárky alebo čo a vtedy moje dieťa tam chodilo na stredkách s Salesianom a povedalo, že no a chodí tu také reči, že niečo príšerné sa chystá a že bude diskotéka v kostole a to totálne konšpirácie, akože totálne hardcore, ako nezmysly. Tak vlastne tento Salesian dal svoje telefónne číslo a kto chce a má problémy alebo nejaké otázky, alebo aj nie problémy, sa teší, to je jedno, zavolá, povie a po omši môže sa porozprávať. No myslíte, že niekto prišiel? Akože spodné intrigy a pritom ako nezmysly. Ako to si myslím, že je hodne škoda, keď domýšľame zlé. A napríklad to sa mi veľmi páči na postave svätého Jozefa, že v situácii, keď jeho manželka otehotnila, kedy to bolo jednoznačné, že ani domýšľať si nemusel, napriek tomu dokázal proste prijať niečo krásne. A môj manžel na základe toho raz povedal takú peknú vetu, že proste Kristus sa narodil pre veľkorysosť obidvoch rodičov. Hej? A otázka je, že či máme tú veľkorysosť, chceme ich otvárať, alebo chceme len proste anestetikum od viery, od umenia, od všetkého, hej? Len neviem, no. Ale je to otázka aj tvrdšia možno. Liturgia je pre každého. Prečo moderné diela, znova mi to zmizlo, dobre, majú byť len pre vybraných, ktorí sa najprv naučia, čo to konkrétne dielo znamená? Problém je aj v tom, že mnoho vecí, ktoré sú v liturgickom priestore, vôbec umením nie sú. Hej? To si povedzme na rovinu. A to umením nie sú. Že sa proste prizýva brata, sestra, syn, hej, všetci kamaráti, a sú tam ľudia, ktorí proste v umení neexistujú a ktorých nazývajú gičiarom, ani ich tam nikto nechce v umení. Hej? Ale v cirkvi veselo 10 ročia fungujú a v podstate potom sa všetci rozčulujú na
moderné umenie, ale nie je to ani moderné, ani súčasné a už vôbec nie umenie, hej? No. Nie, ale ako chápem tú otázku, lebo ide o to, že je potrebná tá zrozumiteľnosť. To, ako bol ten svätý Dominik, svätý František, čo ja by som povedal, že už to je trošku za tým, že... Ale tú zrozumiteľnosť vy musíte naučiť tú reč. To nie je o tom, že ja na jednej strane komunikujem aj s vecami, ktoré sú známe, ale ja mám povinnosť proste otvárať nové priestory. Ja nemám proste povinnosť iba... Umenie nie je dopravná značka. Proste rozpráva o tajomstve. Rozpráva aj o niečom, čo sa nedá povedať v slovách, ktoré má sprostredkovať nejaký typ zážitku, hej? Alebo myšlienky. Hej, veď ako to tu hovoríme, že to je umenie celý čas, len že nemusí to nevyhnutne, nie každé umelecké dielo nevyhnutne musí byť, povedzme, apside kostola vpredu úplne, hej. Že o to ide, že nemusí byť úplne vhodné každé automaticky umelecké dielo. Že treba No ale zvážiť, sakrálne umenie je sakrálne umenie a nesakrálne a nie je to dané iba témou, ale aj ďalším. Akože nedá sa hoci kde nalepiť, hej. Ale to nemyslím, že by bolo, že nie je vhodné, lebo nie je sakrálne, hej. Ale že aj z tej sakrálnej tvorby nie všetko je možno vhodné. Automaticky, že musí byť jednoznačne, nad oltárom. No, čiže o to ide, že treba vybrať. To je sviatok, keď sa niečo podarí, povedzme si na rovinu. Treba vybrať to, čo je... A je to veľmi individuálne aj od tej komunity, ale ja som zažil, keď môžem povedať ja tak akože, že z detstva ešte, no, tak zase nebolo to až tak dávno, ale tu v katedrále v Košiciach bol urobený taký, no, neviem, avantgardný adventný veniec, no, ale tak zostalo to nepochopené, lebo to je ten problém, že potom to zostane nepochopené, hej. Čo je škoda. Je škoda, hej, ale zostal nepochopený adventný venec, lebo ľudia vraveli, že to je taká hrba odpadkov. No. Tam bolo použité všeličo, nejaké materiály a tak a to ľuďom prišlo. No tak potom poviem, že je tam čosi zábavné a už to neslúži na tú nábožnosť tým pádom, hej. No ale ja poviem, že je to chyba toho, povedzme, umelca alebo dizajnera, ktorý to urobil, taký akože modernejší, keď môžem také slovo povedať, ten adventný veniec. No nie je to jeho chyba, ale ako si, to je to, že nájsť nejakú ideálnu cestu, balans v tom, že nakoľko je to, že to má niečo, čo to ukazuje nový pohľad, niečo nové dáva, ale zároveň je to zrozumiteľné. No toto je, ale asi nie je jednoduché nájsť tú, aby sa to stretlo, hej, no. Podľa mňa ideálne je vlastne symbol stolu, hej, ktorý má 4 nohy. To znamená, keď jednu nohu navýšim, tak to letí. Hej? A už mi to nebude fungovať ako stôl. To znamená, určitá synchronizácia aspoň 3 častí musí byť. A jednak je tá časť tých veriacich, toho potom vlastne toho farára, alebo toho cirkvi, hej. Potom je časť architekta a časť výtvarného umenia. Pozor, to nie je to isté. Oni sa môžu dosť akože nahnevať na seba, architekt a umelec. To ešte ani to nemusí fungovať vôbec. No. Kdežto tento príklad je jednoznačne taký. Aby som to premostil, lebo vy už idete, ale spomenuli ste teda slova umenie, už ste nadhodili slovo gíč, spomenuli ste to, čo do liturgického priestoru nepatrí. A my sme mali v popise našho dnešného večera aj poukázanie na konkrétne prípady, čiže nie iba nejaké inštalácie, galerín, ako bola jedna z otázok, že či nepatria niektoré veci iba do galérie a niektoré do kostolov, tak máme jeden prípad kostola nášho, kde viem, že na synode v Bratislave bola veľká, ako to nazvať, pobúrenie, to je slušné slovo ešte, medzi umelcami, ktorí tvrdili, že realizácia maľby v tomto kostole, našom košickom, nie je umením. Takže aby ste nám prosím priblížili váš umelecký pohľad, prečo to nie je umenie, prečo to nebolo vôbec vhodné do sakrálneho priestoru, prípadne čo by ste aj navrhli ako náhradu za takéto dielo. Nech sa páči. Ja vám to prečítam. Toto je z roku 2022, to je záverečná syntéza synodálnej skupiny Umenie a cirkev. A toto vzniklo vlastne celé ako tento text, hej. Tá kapitola sa volá, že umenie a neumenie a
teraz odsek je takto. Modelový príklad zatiaľ nerealizovaný návrh výmalby kostola Božieho milosrdenstva v Košiciach, farnosť VP. Z tej istej dielne pochádzajú dve plochy aj v našom kostole na Teplickej. Napriek nesúhlasu architekta a mnohých veriacich. Tam sa to realizovalo v roku 2001. Tam sme mali, hej, takéto niečo. Presne od tej istej firmy. Návrh pre Košice vznikol o viac ako 20 rokov neskôr, ale ešte viac sa rozchádza s realitou a potrebou reflektovania žitej viery. Namiesto meditácie nad Božím milosrdenstvom a našimi vlastnými skutkami v každodennom živote sa návrh tejto spoločnosti zameriava na ornamentálne stvárnenie drapérií, dominanciu krídiel, reflektorové osvetlenie feminínnych anielských bytostí, to znamená proporcie ženy po slovensky, a podobných prvkov preferovaných prevažne v ezoterike, reklame alebo žánri science fiction. Návrh len povrchne pracuje s učením cirkvi a nezohľadňuje ideu architektúru, ktorú naopak znehodnocuje. Napriek tomu sa zdá, že už je schválený vo fáze zbierky. No, tak sa aj stalo a sa zrealizovalo a vlastne musím povedať, keď sme mali návštevu z Viedne, kňaza, ktorý má dokončenú kunsthistóriu, reálne vysokú školu jezuitu, Gustava Schorhofera a sme mu proste po diskusii na druhý deň ráno sme mali spoločné raňajky s moderátormi a s ľuďmi, taký menší krúžok a sme mu na mobile ukázali túto výmalbu a on sa začal smiať. Ale to nie je pravda. To nemôže byť pravda, veď to je úplne strašné. Akože v živote tu nebol. Problém toho celého vlastne sme videli v tom, že nepracuje s realitou. Zvyčajne, keď máme nejakú bolesť v živote, tak prvý nejaký obranný mechanizmus je ujsť od toho problému. Hej? Ujsť mimo reality. Ale to není proste kresťanský pohľad. Ukrižovaný nás vždycky naspäť proste nutí sa pozrieť od toho svojho tieňa, do tej bolesti. A necukriť iba. Hej? Neunikať. A vlastne tuto ako dominantné vidíme labudie krídla, ktoré možno z vizuálneho pohľadu alebo z nejakého proste brať skôr ako balast, ako niečo, čo by išlo na podstatu Božieho milosrdenstva. Hej? Aký je tu odkaz na skutky milosrdenstva, ktorými proste sme povinní žiť, hej? Ktorí sú vlastne tým rozhodovacím kameňom, že bol som hladný a dali ste mi jesť, bol som smedný, dali ste mi piť. A tu nie je na to, tuto sú anielské krídla. Proste z vytvarného hľadiska sú to prvky, ktorými pracuje ezoterika a povery a mytológia a nie žité veci. Keď môžem za také liturgické nejaké hľadisko povedať, že neviem, aké k tomu dávala odporúčania, lebo isto to prešlo diecéznou liturgickou komisiou. Vraj 8-krát to dávali naspäť. Hej, no, ja nie som súčasťou tu v diecéze týchto procesov, že nevieme z toho. Neviem, ale akože tu je to trošku príklad, odhliadnúť od tej maľby, je to trošku príklad toho, že to je v podstate nový kostol. No a že toto je to, hej, že máte nejaký projekt kostola a sa do toho potom hneď zasahuje, no. A neviem, aká bola motivácia, to by bolo treba, nevieme sa k tomu, nemať bielú stenu, predsa to je jasné, nie? Že prečo bola motivácia zasiahnuť do priestoru, zrejme aj trošku stavebne sa tam zasiahlo v tej stene, že prečo to nebolo dobre tak, ako to bolo, no. Ja neviem, aká bola motivácia, si to kvôli niečomu nebolo dobre, neviem, hej. Opýtame sa? Nie. Koho sa opýtame? Ja viem koho. Aha, dobre. Aj tá osoba vie kto. Ale... Nie, akože zrejme to bolo asi videné, tak nemáme informácie, že treba niečo urobiť, ale čo tak jednoducho, ja neviem robiť umeleckú kritiku, hej, ale
ako to s tými krídlami mi príde celkom zaujímavý argument, že je to naozaj veľmi prekrídlené, hej, keď si to pozriete. A vlastne až odvádzajú tí anjeli s tými mohutnými krídlami pozornosť od toho, čo tam má byť podstatné. A to je ten Ježiš, je to to Božie milosrdenstvo, ako keď sme naučení, vidíme, že tá adaptácia toho obrazu, hej, nejakým spôsobom, ale v podstate je to s tými anjelmi tak zahltené, že človek ani už toho Ježiša možno nevníma. A potom, čo ja by som povedal, tak teoreticky ohľadom liturgického priestoru, liturgický priestor, hlavne v nových kostoloch, má byť koncipovaný tak, aby tým centrálnym miestom, takto má byť celé nakonfigurované, nadizajnované, a že tým centrálnym miestom má byť oltár, na ktorý sa má prirodzene sústrediť pozornosť v tom kostole. To má podporovať aj tá výzdoba a to má podporovať aj ten priestor, tak ako je urobený architektonicky. No. Tak ja neviem, že či bolo najšťastnejšie takú masívnu maľbu urobiť, ale tu by sme našli viacej príkladov. Teraz boli isté roky, keď bol veľký trend všade dávať tie mozaiky na ten rupníkov štýl, hej, z rozličných tých dielní. Či to je najšťastnejšie, lebo teraz vlastne veľmi dominantná je tá maľba. Hej? A ten oltár človek si tam ani nevšimne. Tak na oltár sa má priťahovať tá pozornosť, čo možno nie úplne najideálnejšie sa zasiahlo tu do toho priestoru. Hej? Napríklad profesor Jankovič, ktorý už zomrel, alebo Madame Orlo vo Francúzsku, keď vlastne si povedali niečo takéto, že čo na to povie, povedala, že prepáčte, ja sa zaoberám umením, nie týmto. Hej? Proste odmietali sa vôbec o tom rozprávať, lebo tam sú nie základné podmienky tej pravdivosti. A to má nejaké konzekvencie, nejaké dôsledky pre ten reálny život. A presne v tom istom roku, jak to vlastne už namalovalo, tak v katolíctve, myslím, že to bolo číslo 40 z toho roku 2022, alebo 23, a 22, áno. A tam bola dvojstrana. Presne v strede, vtedy kaplán konštatoval jednu veľmi zaujímavú vec, že mladí ľudia dnes moc neberú vieru vážne, ale berú ju ako rozprávku. Ale že oni mi to tam priniesli. To sú konsekvencie, to sú dôsledky toho, ak sa proste devalvuje viera na rozprávku. A možno len taký váš súkromný návrh, ako by sa, lebo to slovo zaznelo dosť zaujímavo, že pravdivostné niečo, ako teológ to kvitujem, keďže všetko stvorené má byť unum bonum vermet pulchrum, jedno dobré a pravdivé a krásne, tak ako by sa pravdivosť a krása milosrdenstva podľa vás mohli zobraziť? To je taká otázka, no. Ja viem, že veľmi teraz asi nevymyslíte za 5 minút ani 5 sekúnd, ale ak ste už nad niečím premýšľali, čo by mohlo byť tým atribútom pravdivosti, milosrdenstva? No, rozmýšľam nad tým. Asi vlastne robia so mňa srandy už niekoľko rokov a vlastne vyše rokom sa ma moja dcera spýtala, že a maminka, ty si ešte nečítala ten denník sestry Faustíny? Tak mi ho darovala na Vianoce. A ja som si vlastne, celý minulý rok, od januára do decembra, som si vlastne na pokračovanie čítala. A mala som predsudky pred tým, akože nejaké zjavenie a toto akože, no. A vlastne, keď si to človek systematicky prečíta, tak je to, na tom je zaujímavé tá uveriteľnosť toho. Veľmi ma to ako prekvapilo, tá celá hĺbka to. A vlastne preto som veľa nad tým rozmýšľala. Je tam napríklad hneď na začiatku taká jedna zaujímavá veta, že ctiteľa Božieho milosrdenstva vlastne charakterizujú skutky milosrdenstva. A potom je ďalšia vec, že zo skutku milosrdenstva sa nemôžno nikdy vyhovoriť. A to je veľmi vážne, nie? A teraz my máme 7 skutkov telesného milosrdenstva a 7 skutkov duchovného milosrdenstva. A stala sa mi ešte taká jedna pekná vec, keď sme robili to pôstne plátno, tak nahrávala STVčka so mňou vlastne cez koronu a ja som stála na chore, aby som vzadu mala to pôstne plátno. Takže vzadu som mala celý kostol, hej, chrbtom. A snímal tak televízia. A vypli kamery a redaktorka mi zrazu povedala, že a to vám ako dovolili? Veď to je strašne telesné.
tam sú obyčajné šaty. Ja som povedala, že ale v centre je proste tajomstvo vtelenia. A dôležité je na mňa, že čo s tým telom spravím, ako ho použijem. Že či ho proste pre seba, alebo vlastne ho použijem, tak ako Panna Mária, ona keby nemala telo, tak ho proste nemôže porodiť Krista, hej? Alebo ho použijem na to, aby som vlastne poslúžila tými svojimi schopnosťami. A ona sa zrazu zadívala a povedala, už viem, čo myslíte. A začala čítať. Tam na oknách je napísané 7 skutkov telesného milosrdenstva, že bol som nahý a zaodeli ste ma, bol som smedný, dali piť a tak ďalej. A povedala, že ja som rutenárka, ale toto my nemáme. A že to je... A ako mňa to úplne, ma to vtedy, tak ma to ako dosť silne ma to tak prekvapilo. A som povedala, že my to máme, no ale keby sme sa ešte podľa toho riadili. A potom tu je ešte aj 7 skutkov duchovného milosrdenstva. Tak, blíži sa nám koniec pomaly a isto, ale už keď sme na takom prieniku, mali sme historické priestory, ktoré boli doplnené súčasným umením, teraz sme boli pri súčasnom umení, tak ešte je tu veľmi, myslím si, že dôležitá otázka. Je potrebné mať súčasné umenie v kostoloch, alebo by bolo lepšie vytvoriť osobitný umelecký smer zameraný na sakrálne stavby a ich špecifické duchovno? No, práve pápeža Pavla VI, že sú akoby 2 také dôležité kroky, katechéza a laboratórium. Hej? To znamená, že jednak z tej strany smerom k umelcom, nejaká katechéza, že čo vlastne robia. Na margo toho môžem povedať, že som sledovala, keď sa robilo v Notre Dame mobiliár a tam naozaj špičkoví dizajneri navrhovali, ale oni zrazu prišli na to, že tam vôbec nemá nič spoločné s Pannou Máriou ani s kresťanstvom, že boli totálne akože needukovaní, akože niektorí boli fakt, že uletí, vizuálne dobré, ale akože bez tej katechézy. No a druhý ten krok, ktorý on navrhuje, ešte Pavol VI, takže v 64. je laboratórium, to znamená urobiť nejakú časť toho liturgického priestoru, kde by mohlo toto žiť a sa komunikovať, lebo tam je problém dialógu. A tie nožnice, ako keby sa čím ďalej tým viac otvárali medzi cirkvou a umením. Poviem to teraz tak drsne, ale ono to tak aj je, že povedať farár medzi umelcami je trošku ako nadávka a naopak tiež. Hej, povedať umelec medzi. A otázka, že čo my s tým spravíme? Čo my s tým spravíme? Lebo ja si myslím, že je veľa umelcov, ktorí sú ochotní počúvať a veľmi špičkových. Ale že čím dáme ten priestor, alebo ich podlapkáme, povieme, no tak vy si robíte autoterapiu, vy ste takí výborní, ale v podstate choďte čím skôr preč. Hej? Že či nájdeme tú cestu dialogu? Provokatívna otázka. Umelec a farár v jednej osobe, slovinský kňaz Marko Rupnik. Čo vy na to? Je to z jeho strany to, čo on ponúkal, bolo to z pohľadu umelcov umenie, alebo čo to bolo? Nebol to pokus o niečo, o nejaký dialog medzi svetom cirkvi a svetom umenia? V roku 2017 som našla, že polský biskup, ktorý má ukončené, je kunsthistorik, hej, má ukončené vlastne odborné umelecko-historické vzdelanie, napísal knihu, kde rozpráva o tom, že vlastne, že to je, že to nemá nič spoločné s umením, že jednoducho to je, každému, kto robí s umením, je jasné, že Rupnik ten jazyk umenia neovláda. Pretože v umení, keď mám, tak chcem proste komunikovať. Vy hovoríte o zrozumiteľnosti. Ale vlastne, či to dokáže vytvárne uchopiť, alebo nie. Alebo si to rozbije. A vy na mnohých veciach vidíte, že proste zrazu z ničoho nič, ako prvé vám padne na oči nejaký úplne, neviem, nezrozumiteľný tvar, síto červené niekde v rohu. A napríklad na barokovom obraze to bolo presne sa vymyslelo, že ako bude putovať to vaše oko. A ono to naozaj funguje, to je mimo vedomia, hej, že
že ja keď s tým pracujem, tak viem presne, že vy sa pozrite takto a tu skončíte a potom vám to znovu urobí, alebo vám tu urobí toto. Ale keď ja vidím, že on vôbec nedokáže to základné veci robiť, bohužiaľ niektorí ho nazývajú že kachličkár. A on reálne mal nejaké 2 roky nejaké stáže na Belle Arte v Taliansku, neviem, či dostal nejaký diplom, ale každopádne to bolo na abstraktné umenie. Hej? A s tým práca s figurou má nejaké zákonitosti, hej? A je to katastrofa. Po výtvarnej stránke on neexistuje. Medzi výtvarníkmi on neexistuje. On proste akože, to ma dojíma, keď niekto správa o ňom a nebude ho porovnávať s Caravaggem, akože sorry, fakt. A to je jedna vec. A druhá vec je, že práve preto, že bol jezuita a kňaz, dostal tie zákazky, čo dostal. Takže teraz rozprávať, že zahalovanie, akože trošku aj toto berme, že hoci kto iný s takými mizernými výtvarnými schopnosťami, aj ľudia vlastne naozaj s veľmi, veľmi dobrými výtvarnými schopnosťami dostali ani x-inu toho priestoru, jak on, ktorý proste robil duchovné cvičenia biskupom a rozprávať iba o časti akože morálnej, to už je z môjho pohľadu výtvarného je roky dozadu vidím, ako znásilňuje priestor. A keď padla otázka peňazí, je možné získať dobrého umelca za takú cenu, možno za akú bol Rupnik ochotný pracovať? Je možné dnes do kostolov dostať za normálnu cenu skvelého výtvarníka, skvelého umelca? No ja mám opačné tieto, že keď robíte niečo z nadšenia, tak cynicky dostanete, tak robte zadarmo. A ja keď chcem, aby ten človek rástol, tak ho musím zaplatiť. Hej, to je jedna vec. Druhá vec je výhovorka na peniaze. A to je vlastne lenivá výhovorka, lebo keď zavoláte naozaj niekoho kvalitného, tak s vysokou pravdepodobnosťou nájdete aj sponzorov. Lebo dokážete proste nasknúť tých ľudí pre niečo. To není otázka peňazí, ale otázka kompetencií a znalostí a vzdelania. To je najväčší problém, je vzdelanie. Uh-huh. Ja mám ešte niekoľko tu otázok, ale aby som dal priestor, ak sa niekto nehambíte do mikrofónu a máte túžbu položiť otázku. Nech sa vám páči. Keďže preferujem, som zvyknutá. Nahráva sa to. Takže. Nahráva sa. Ja len chcem povedať toľko, že ja som laik, nemám výtvarné vzdelanie, ale mám medicínske vzdelanie a okrem toho ešte 20 rokov píšem ikony, čiže to je ten make-up. Ale chcem povedať toľko, že robím to preto, že je to pre mňa cvičenie o pokore a trpezlivosti a vieme, že ikony sa písali pre tých, čo nevedeli čítať. Takže tam to má opodstatnenie. No ale chcem povedať k pani Sadovskej toľko, že prvý raz som videla váš obraz, asi to bol Svätý Jozef, tu bol pápež František a moje prvé dojmy, úžas. Úžas, ako niekto vie, tak zjednodušiť vec. A nemôžem povedať, že mi to pripadalo abstraktné, pretože tá anatómia je tam perfektná. Toto abstraktné nie je. Čo bolo trošku abstraktné, je tá žltá farba, to svetlo. Lebo urobiť toľko odtieňov žltej, ja trošku malujem, som len amatér, tak viem, čo to je za robotu. Áno, takže snáď len toľko, neprestaňte. Jo, ste úžasná. Ďakujem veľmi pekne. Ono vlastne, žltá sa nedá valerovať. Valerovať znamená vlastne, keď sa robia valery, znamená, že tónovanie a dodáva sa biela a čierna. A to sa zo žltou nedá. Hej. A žltá je tak krehká farba, že čokoľvek iné okrem oranžovej tam pridáte, tak ona je proste škaredá. Hej. Že to je, a vlastne tam je ten symbol toho žiarenia, hej, a toho oslaveného tela v podstate. No. A potom som zistila, že vedie to o svetle. Nemyslím o svetle o takom, to vnútorné svetlo, to je tam. A toto človek cíti. Je to nádherná práca, ja vám želám ešte veľa takých krásnych skutočne prác a
ešte mám takú pripomienku ku tomu vencu, ktorý ste hovorili, že niekto nepochopil, to je tiež uhol pohľadu. Pretože ja som pri tom venci bola a bolo to veľmi pekné. Tam celý venec bol vyskladaný vlastne z takých trstinových konárikov. Bolo to veľmi pekné. Čiže mne sa to páčilo, niekomu sa to nepáči. A vaše práce sú nádherné, ale takisto veľa ľudí to nepochopí, veľa ľudí proste prečo žltá? No tak u mne to evokuje také svetlo, že až. Takže ja vám želám ešte veľa, veľa svetla. Ďakujem veľmi pekne. To sme sa ani spolu nerozprávali a tá zrozumiteľnosť tam bola, čo ma teší. Tak my sa tešíme, že sme sa aspoň takto videli. Ja by som len chcela jednu poznámku, ani neviem, že či to je otázka, alebo celkové k tej diskuzii, ktorá bola cez tie otázky a bolo viackrát spomínané tá zrozumiteľnosť, nezrozumiteľnosť tých obrazov, že človek by mal pozrieť a malo by mu to byť jasné. Ja len môžem povedať za seba, tiež nie som umelec, nemám žiadne štúdia nejakých umeleckých nejakých odborov, ale ja keď si tak ako len laicky premietnem, ja keď vôjdem do kostola, napríklad som bola nedávno v Ríme, pokiaľ tam nie je napísaný, ktorý svätý tam je, a nemá nejaký zrozumiteľný atribút, tak nie je to mi automaticky jasné. Pokiaľ to nie je ukrižovanie, alebo dokonca minule som pozerala na obraz, kde bolo narodenie a som rozmýšľala, či to sú Vianoce, alebo narodenie Panny Márie, alebo Jana Krstiteľa, alebo o koho ide vlastne. Hej? Čiže len chcem povedať, že aj na tých starších obrazoch a v tých starších kostoloch nie je to stále na základe akože prvého pohľadu jasné. Ale ak je to tam niekde na tom niekde napísané, že je to ten a ten svätý, ale dokonca niekde je k tomu aj pár vied napísané, tak človek začne to ináč vnímať. Dokonca, keď hovoríme všeobecne o umení, keď sme na nejakom koncerte a kde len počujem hudbu, tak sa mi môže zdať páči, nepáči a niektorá časť ma možno ruší, ale keď mám k tomu nejakú poznámku, čo ten skladateľ tou hudbou chcel vyjadriť, tak začnem ju ináč vnímať. A ja si myslím, že je to aj potrebné a je to aj dobré, aby sme mali nejaké aj slovo k tým obrazom a že by vlastne, že to patrí k tomu umeniu. Že nemusíme stále na prvý pohľad všetko chápať a že ak je k tomu nejaká veta dodaná, tak to môže človeka aj vnútorne niekde posunúť pri tom pohľade na to umenie. Čiže to ja len sama za seba, napríklad konkrétne tu v Košičania, čo sme, keď ste boli v tom kostole u premonštratov, tam na pravej strane je nový obraz alebo nejaká nová tvorba, traja košickí mučeníci. A je to robené na základe tej ikony, hej, trojice po pravej strane. Keď poznáte tú ikonu, myslím, že je Rubľová, kde sú traja dokola ako toho stola, tak na základe tejto myšlienky sú tam ako tí traja košickí mučeníci. Vedľa je urobený text. Ak človek na to pozrie, tak to pozná Rubľova trošku umenie, tak vie. Kto nie, tak keď si to začne čítať, tak začne úplne vnímať hĺbku toho, hej, ako toho, ja neviem, hej, čo tým umelec chcel povedať. Veľa hovorím, len chcem to zjednodušiť, že vlastne za mňa, ja som rada, keď sa niečo k tomu obrazu aj povie a vlastne, že tým človek dostáva aj väčšiu tú akože hĺbku a vlastne aj ho to niekde posúva v tom vnímaní. No mnohokrát je ako keby zanedbaná táto rola toho kurátora alebo kunsthistorika a treba si uvedomiť, že v minulosti umenie do chrámu sa nedávalo preto, že sa veriaci dohodli, akože sorry, hej, to boli kurátori, ktorý mal biskup, alebo farár, alebo dekan, alebo kardinál a títo nahovárali umelcov za konkrétnych podmienok, aby prišli a niečo konkrétne urobili. Ale nebol to prostý ľud, ktorý povedal, že no tak akože hej. Keď budem chcieť od ľudí, aby robili tak, akože ani synodál není o hlasovaní, veď to je o tom celom, hej, že lebo vlastne tá masa chce vždy len pohodlie v podstate, chlieb a hry, nie? No tak to je pravda. Pozvanie k hĺbke a k
k zostúpeniu do seba, ako aj do hľadania Ducha Svätého. To je aj umenie. Ak máte ešte niekto nejakú poslednú otázku, úplne poslednú. Nie. Dobre. Tak posledná otázka na vás. Čo vás potešilo v poslednej dobe? Aké súčasné umenie, možno aj v liturgickom sakrálnom priestore? Mňa potešila tá tvorba, lebo my sme to prvýkrát videli, tých svätých, ja som prvýkrát videl v Levoči, a tam boli aj svety, nie? Nemýlim si, to boli aj svety, vlastne ale boli tie skutky milosrdenstva. Svety, a tam som to mal možnosť prvýkrát vidieť, akože na život tie obrazy. Akože sa mi to veľmi páčilo a stále čakám, kedy bude aj to duchovné, tie skutky duchovného milosrdenstva. Ja by som jeden potreboval, ten obraz, to sme sa bavili. Krivdu trpezlivo znášať. Krivdu trpezlivo znášať, že ako sa to by ma veľmi zaujímalo, ako toto bude akože vyobrazené. Tak toto keď bude, tak toto dáme do kostola. Áno. Ale je toto veľmi zaujímavé, lebo tie skutky duchovného milosrdenstva sú vlastne niekedy aj zle pochopené, že čo to je hriešnikov napomínať, veď to je hrozné, že komu chce byť napomínaný? Všetci sme hriešníci, ešte aby ma niekto otrval, akože sorry, hej. A teraz sú nejaké naozaj konkrétne situácie v živote, kedy je človek povinný. A tá povinnosť je napríklad situácia matka a dieťa. Ja som povinná nie strpčovať život tomu svojmu dieťaťu, ale niektoré veci som povinná mu povedať proste. Hej? A teraz kto je taký svätý? No, svätá Monika. Hej? A teraz zrazu ten skutok milosrdenstva cítime úplne ináč. Hej? No, ale som neodpovedala. Ste neodpovedali. No tak napríklad sme boli po kostoloch na Morave, to bolo krásne stretnutie v rámci našej synody. Boli sme tento rok, teraz okolo v polovici marca sme boli vo Viedni, znovu sme si urobili takú prehliadku. V Rupreskirche už majú nejaké iné, majú tam takú odťatú hlavu veľkú. A nám hovoril miestny jezúita o tom, celé našej skupine. To bolo krásne. Akože naozaj taká rudá skupina, ktorá je otvorená vlastne každému, kto má chuť sa pridať. A potom boli v Jezuitskirche. A akože vôbec mňa teší, pokiaľ sa aspoň trochu podarí otvoriť ten dialog. Lebo v podstate všetci vieme, že sa to v podstate nedá. Môj manžel mi to rozpráva 5 rokov, že čo ty vlastne chceš, prosím, staraj sa o seba. To sú veci, ktoré sa nedajú, hej, nejakú synodu a toto. Nakoniec potom robí postery pre naše akcie. No tak predtým, než sa vám poďakujeme, ešte máme darček aj pre vás, ale máte aj darček vy pre nás, takže to, o čom bola táto téma, to, čo bolo na plagáte, respektíve aspoň na fotke, ktorú sme dali neskôr na Facebook, je ako to modrozelený Kristus? Áno, modrozelený Kristus, vlastne Kristus ako strom, ktorý vychádza zo stredovekého poňatia Krista ako nového stromu života. Hej? Tak tento Kristus na pohľadnici je darčekom pre tých z vás, ktorí ste prišli. Ak budete mať záujem aj o podpis od pani Sadovskej, tak ona vám rada podpíše po ukončení tohto večera. A teraz jej chceme naozaj veľmi pekne poďakovať, že prišla medzi nás. Chodiaci darček nech príde a potlesk od vás aj pre Andreja Krivdu, aj pre pani Sadovskú.